Čaute ľudia, moje meno je Exploited, dnes som tu opäť s mojou sestrou. Ahojte. Tá sa kvôli vám dovalila až z ďalekej Prievidze a ideme točiť spoločné video. Pre dnešné video som si pripravil kopu jedla, ktoré budeme jesť, ale aby sme to nemali tak jednoduché, zohnal som si takéto dve vecičky, volá sa to Mouth Guard veci. Takže dneska si dáme Mouth Guard Challenge. Mouth Guard Challenge. Do toho. Dopredu sa ospravedlňujeme za naše zuby, keďže moja sestra vyzerá, keď zjedla Transformera a ja keď mám v ústach kliešte na železo, ale tak aspoň môžem ohývať kovy. Díky moc. Dá. Jedna. Ahoj. Už ľahko to teda nejde. Ako ďalší Ďalší čas našeho videa si dáme taký malý Charlie Rami Challenge. Ideš. Charlie Rami. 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 Ešte zvládne. Charlie Rami. Charlie Rami. Na zdravie. Musíš to dělat žilo. No dávaj. Nejde to. Musíš hľadať aspoň jednu hodinu. Fakt to nejde. To jak si sa. Musíš dýchnuť, nie fúknuť. Inak už mi to nejde. To je už úplne všetko a majte sa fantasticky. Au.